nazveme mestského úradu alebo mesta, dokreslím to. Pani námestnička by nám mohla prezradiť, keď tu je napríklad služby a údržba verejných priestranstiev, aby to nebolo osobné, tak koľko peňazí spotrebuje za rez. To je jeho parketa. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Nech sa páči, priority ešte ďalšie. Tam pani vzadu. Dobrý večer. Ja by som sa chcela len pozastaviť nad tým, vlastne o čom tu rokujeme. Však ide nám o to, sme občania, aby sme si sami rozhodli, máme prvú možnosť rozhodnúť sa o niečom. Môžeme si navrhnúť rôzne oblasti, to je kultúra, mládež, všetko potrebujú peniaze, nikde nie sú peniaze. Takže kľudne aj tá správa cintoríno, alebo niekto si môže navrhnúť niečo iné, ale môžeme sa sami rozhodnúť, hej. Nie sú, ja viem, že sú tu občianske združenia, ktoré chcú pre seba peniaze, hej. Ale teraz ide o to, aby sme sami, hej, lebo tak, keď budeme takto sa proti sebe, ničomu nedôjdeme. Nebude tu žiadna, môžeme tu aj do 12. byť, ale ničomu nedôjdeme. Ak tu nebude súdržnosť občanov, ktorí naozaj chcú rozhodnúť, môže byť naozaj hociaká priorita, ale či je to schválené z rozpočtu napríklad na kultúru, však mesto dáva na kultúru, aj na mládež, aj na zdravie, určite, ale teraz ide o to, že sami môžeme o niečom rozhodnúť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Teraz poprosím ťa sem, túto pánu v prvom rade. Ďakujem za slovo. Ja by som poprosil niekoho z prípravného výboru, aby trošku vysvetlil, že aká je presne funkcia týchto priorít. Či sa možno aj v konkrétnom prípade, či sa niečo zmení potom pri hodnotení, alebo že aká je vlastne funkcia tých priorít. Teraz robíme brainstorming priorit, ktoré vlastne vy navrhujete a budeme o nich za chvíľočku hlasovať a vyberieme najviac priorit, vyberieme najdôležitejších niekoľko priorit. Ak chce niekto doplniť prípravného výboru PPP. Vysvetlím, úloha vlastne tematických priorít a je z jedného dôvodu, aby my sme sami videli, kde sú tie priority. Podobne to vlastne vidieť v tejto diskusii. Na niektorých prioritách som presvedčený, že sa veľká väčšina ľudí zhodne a niektoré priority sa môžu dať marginálne. To je základný princíp. A keďže tých peniazí nie je veľa, tak my, tak ako navrhol pán Ivan, sa môžeme rozhodnúť, že môžeme hlasovať v tom ďalšom na druhom diskusnom fóre alebo v hlasovaní za akýkoľvek projekt, alebo sa môžeme vymedziť. A môžeme vymedziť jednoducho priority, ktoré si myslíme a odhlasujeme si, že sú pre nás to najdôležitejšie. Takže to je hlavná úloha a na to naväzuje vlastne potom akási spoločná komunikácia, lebo aj o tom participatívny rozpočet je o participácii, je o spolupodielaní sa a skupiny, občania z jednotlivých priorít alebo tematických skupín by mali v ďalšom roku pokúsiť sa vlastne naviazať dialog a snažiť sa spoločne pracovať na tej svojej priorite a na predložení projektov, ktoré vďaka synergii vlastne budú mať lepšie efekt. Takže asi tak za mňa. Ešte dám teda slovo. Ďakujem, meno je Peter Nedoroščík, som z občianskeho združenia Utopia z Bratislavy, som tu host. A strašne sa teším z toho, že nás tu je toľko. Predtým, než toto stretnutie vzniklo, bola otázka, či je dobre pripravené alebo nie. Zázrak je, že je pripravené. Na svoje chyby, to je evidentné. Je prvé, a aj druhé, aj tretie a aj tie ďalšie nejaké chyby bude mať. Ja sám osobne som tu bol tuším 5 krát, než došlo k tomuto stretnutiu a prípravný výbor sa stretol ešte mnoho viacejkrát. Za tým je dobrovoľnícka práca ľudí, ktorí sa to pokúsili pripraviť najlepšie ako vedia. Chcem veľmi poďakovať pani Dobrotík
dívam sa na to trochu inak ako vy, lebo nie som Bystričan a dívam sa na to ako na dar, na obrovskú možnosť toho, aby vlastne na tom symbolickom mieste, kde sa dávajú vaši zastupitelia a zastupcovia, ste sedeli vy a pokúsili sa dohodnúť na tom, čo je pre vás dôležité. Pre vás. Aby ste sa vedeli dohodnúť, čo je pre vás dôležité, v prvom rade sa musíte pokúsiť pozrieť sa na to očami toho, kto práve rozpráva a skúsiť mi porozumieť, či už hovorí o cintorínoch alebo o čomkoľvek inom, čo možno práve vám nie je blízke. Ak sa vám to nepodarí, skopírujete to, čo sa tu v zastupiteľstve pravidelne odohráva, to je čisto politický biznis, kde sa každý pokúsi uchmatnúť si čo najviac sám pre seba. Ak by to malo dopadnúť takto, ja z toho osobne nie pravdepodobne budem pokladať ten čas, ktorý som venoval tomu, aby ste sa tu nezvyšli za strácení. Posledná vec, čo sa týka priority. Priority majú zmysel v prvom rade práve vtedy, ak sa podarí vytvoriť tzv. Participatívne komunity, ktoré bohužiaľ zo štátu vypadli. O čo asi ide? Niekto prinesie nápad alebo zámer projektu, ktorý je veľmi zaujímavý, ale nie je to človek, ktorý by vedel zvládnuť projektovú koordináciu. Na stretnutí ľudí, ktorí si povedia, že ich zaujíma kultúra, a takéto stretnutia by sa potom zhromaždení mali začať odohrávať, ktoré sa budú venovať zeleným mestské strávi alebo koreňom. A spolu začnú pripravovať projekty, vtedy sa vám tých 20 000 podarí využiť najlepšie možné. Pretože do nich zapojíte dobrovoľníckú prácu, pretože sa navzájom budete počúvať a pretože navzájom budú s nami spolupracovať. Ďakujem za to. Ďakujem pekne. Takže aj o tom je participatívny rozpočet. Ešte k návrhom priority teda pán Rúchler. Ďakujem. Ja by som chcel upozorniť na jeden fakt pred hlasovaním, aby si to všetci uvedomili, že návrh prioritných oblastí, možno lepšie povedané, je tu preto, že je tak malý objem finančných prostriedkov a treba sa na niečo koncentrovať a na tom by mal byť nejaký koncenzus. Ale potom sa vystavujeme riziku, že dobrý nápad a potrebný nemusí byť v odsúhlasených prioritách. Takže pred hlasovaním by som chcel, aby si toto každý uvedomil, že či nie je ozaj lepší návrh pána Ivana. Že by sme nechali v prvý rok pilotný projekt otvorené pre každý dobrý nápad. Ďakujem. Ďakujem pekne. Je to aj o tom, že participatívny rozpočet, celý ten mechanizmus je o tom, že ešte dnes budú môcť, pokiaľ by sme teda priority odhlasovali, budú môcť sa stretnúť ľudia, ktorí napríklad prvé 3 stade, ktorí boli hlasované kultúra, mládež, seniory, tak sa stretnú už tu na tejto pôde ľudia, ktorí majú záujem niečo realizovať, respektíve aby mesto realizovalo niečo v oblasti kultúry, mládeži a seniorov a porozprávať sa o tom, že čo by to bolo najlepšie. A niekto vie zohnať sponzora, niekto má dobrý nápad, niekto mu vie pomôcť. To znamená, že týmto spôsobom sa ľudia dajú dokopy a môžu vytvoriť dobrý projekt. Keď urobíme ten opačný mechanizmus bez priorít, tak sa vám zrejme bude ťažšie stretávať. Nejde tu o to, aby jednotlivci dávali projekty. Je to ťažké. Samozrejme, že nie je to ťažké pre tých, ktorí už občianske združenia ste, ale chceme dať možnosti občanom ako jednotlivcom a skupinám. Je tu vlastne skrytý ten komunitný rozvoj, ktorý vlastne chceme tiež podporiť. Takže je to navážka ako zase z mojej strany. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, takže myslím, že to, čo som chcel povedať, bolo približne zhrnuté. Mať prioritu pre mňa znamená vedieť, čo chcem robiť, čo ma najviac trápi a vedieť, s kým idem o tej téme diskutovať. A keď si určíme tie priority, sú to asi naozaj veci, ktoré viacero ľudí trápia a vieme si vzájomne pomáhať. Je to o tom, že sa tu stretneme a je to o tom, že si povieme, ako možno aj tie projekty, ktoré neprejdú, budeme riešiť a že nebudeme iba tak povrchne hovoriť, tento projekt je dobrý, lebo má dobrý názor, tento nie, pretože sú to tie cintoríny a tak ďalej, ale že začneme o tej téme rozmýšľať aj tak hlbšie a že jednoducho budeme sa o ten problém v tej téme a v tej komunite zaujímať, nielen o ten jediný projekt. Čiže z môjho pohľadu máme priority význam, pretože to akási vízia. Mesto má priority, my v živote máme priority. Naozaj si myslím, že treba pouvažovať aj nad týmto. Ďakujem.
keď priority, nechcem to zaviesť niekde do široka alebo nikam inám. Presne v duchu, ako túto mladý kolega. Mesto Banská Bystrica kedysi súťažilo o to, že bude Európskym mestom kultúry. Viete, čo sa tu nazbieralo projektov? Aj odo mňa. Takže tam je banka. Ak budeme debatovať o niečom, tak sa pozrieme na to a budeme musieť robiť poradie. Takže my už vlastne my sme nemuseli. Stačí sa ich spýtať tuto na tento úrad, kde sú všetky tie nápady, ktoré tam ľudia poznášajú. Ďakujem. Okay. Pán Murán, nech sa páči tu mikrofón. Máme aj tu. Tak stručne, v podstate tieto priority nelimitujú predkladanie projektov, nakoľko štatút a participatívneho rozpočtu schválený mestom Banská Bystrica neurčuje, že je tam nejaký limit pre priority, ale má naozaj ten význam, ten komunitný, ten rozvojový v rámci tých nejakých týchto participatívnych priorít. Má teda význam ten, aby sa ľudia prípadne potom aj spojili a zorganizovali a diskutovali naprieč týmito témami, čo je celkom ako pozitívna stránka tohto participatívneho rozpočtu. Negatívna môže byť tá, ako vidíme, že naozaj čas sa tým pádom natiahne a bude sa teda o tom viacej diskutovať, ale myslím si, že môžeme skúsiť to, že teda občania by si sa zorganizovali v rámci týchto prioritných skupín a pomohli si v rámci tých projektov a v neposlednom rade tá dobrovoľnícka činnosť, ktorú poskytnú, môže tie projekty o mnoho viac obzvláštniť a vylepšiť. A z toho ďakujem. Ďakujem pekne. Ešte k prioritám chcem niečo povedať. To bola dôležitá túto informácia. Čiže zaznela informácia, že neobmedzuje to podávanie projektov. Dobre, takže ja by som teraz zrejme dala hlasovať najprv o tom, že či s prioritami a bez priorit, lebo to je dôležitá vec. Takže teraz si pripravte kartičky z erbo mesta a potom sa pripravia skrutátory, tak ako sú dohodnú. A budeme hlasovať teda teraz, kto je za to, aby sme ďalej postupovali s nejakými prioritami. Zvihnite kartičky, kto je za to, poprosím spočítať. Za 47. Kto je proti tomu, aby sme pokračovali s nejakými prioritami? Poprosím spočítať. Koľko? 12 je proti tomu. Čiže môžeme konštatovať, že 47 hlasov prešlo, že budeme sa zaoberať prioritami. Čo bude teraz ďalej je, že my tieto priority prepíšeme na dva papiere tak, aby vy ste mohli dať tým prioritám svoju váhu pomocou tých papierikov farebných malých, ale potrebujeme na to trošku prestávku a možno, že aj vy potrebujete prestávku, takže dáme si 10 minút prestávku, potom sa vrátime a budeme hlasovať o prioritách a budeme sa rozprávať o projektoch.